Tieto cestoviny spájajú hneď 4 klasické rímske recepty a odkedy som ich úplne náhodou objavila, už nechcem jesť takmer žiadne iné. Poďte sa pozrieť, ako si ich pripraviť doma. Ešte pred začatím varenia som si v rúre asi 30 minút opiekla čierne korenie. Ďalej som nakrájala domácu slaninu, ktorá obsahuje prevažne tukovú časť. Pridala som ju do studenej panvice a na najnižšom plameni z nej pomaly vypiekla tuk. Chrumkavé kúsky slaniny som si odložila na servírovanie a do vypečeného tuku som pridala nasekané paradajky. Ideálne sú také, ktoré majú čo najmenej ingrediencií a vynikne pri nich samotná paradajková chuť. Pridala som trochu čili a všetko som varila dovtedy, kým sa neodparila prebytočná voda. Tento recept je pre 2 osoby, takže som použila 2 vajíčka. Zľahka som ich rozšľahala a najemno k nim nastruhala parmezán. Robím to po častiach, pretože toto strúhadlo sír nadýcha a naraz by sa do misky nezmestil. Cestoviny som dala variť do osolenej vody, až keď bola paradajková omáčka takmer hotová. Do vajíčkovej zmesi som ešte pridala čerstvo pomleté čierne korenie. Paradajková pasta bola hotová presne v čase, keď sa dovarili cestoviny. Najprv som pridala paradajkovú omáčku a poriadne ju zapracovala. Potom nasledovala zmes vajíčok a parmezánu. V tomto bode je dôležité miešať celkom agresívne aspoň 2 minúty, aj keď vás už bolí ruka. Toto je ideálny recept na teplý letný večer a odkedy som ho ja objavila, robím ho aspoň raz týždenne. A ktoré cestoviny sú vaše najobľúbenejšie? Dajte mi vedieť do komentárov, som naozaj zvedavá. Pa pa!